firma musí naberať nových skúsených ľudí, aby sa od nej mohli učiť. Ale zároveň musí budovať ten talent zvnútra. Povedal by som, že pred tou krízou sme sa viac preklopili na tú stranu, naberáme ľudí zvonku. A potom, keď prišli ťažké časy, tak oni nemali tak silnú väzbu na tú firmu. Oni neprišli do tej firmy, lebo sa jej páči tá kultúra, alebo že sa jej páči ten produkt, alebo že to je niečo, čo ich skutočne baví. Ale prišli, lebo to bol dobrý deal. No, dobrá mzda, za dobrú prácu. No a v momente, keď to začalo padať, tak samozrejme táto rovnováha sa úplne rozpadne a mne sa potom rozpadával aj ten tím a podržali ma nie tí drahí profíci, ale podržali ma tí ľudia, ktorí boli v tej firme dlhšie a mali v nej aj niečo viac, než len dobrú mzdu. Tak dnes sa snažím viac ťahať týchto ľudí do manažmentu. A my sme posledné 2 roky vlastne boli bez CFO, potom sme boli bez brand manažera, chvíľu sme boli bez CMO a vlastne sme niektoré kľúčové pozície nemali obsadené, lebo sme došli na to, že my ich nepotrebujeme, že my to zvládneme aj bez nich.